Pamatáš o jeden rok neskôr? Pamatáš si Kubkový ikonický zvuk? Pamatáš si ľadový dom? No dneska sa vrátime naspäť v Poprad Tatra. Ladový dom v Anglicku. Užij si celé video. A Milka má. Milka nebyla nežlikové. Ještě čokoliv. To je. Ideme. Ano, a dobré si si typo? Slunko je hvězda, anebo planéta? Počkej. Planéta! Hvězda! Největšia. Konič. Správná odpověď je hvězda. Připravený? Hej! Otázka znie. Která krajina je podle celkovej plochy druhá největší Kanada. Krajina na světě? A počkej. Správná odpověď je Kanada. Dobrý! Ladies and gentlemen, we are now approaching... Připravený? Aha. Otázka znie. Modrá veľryba je cicavec, ryba alebo plas? Ryba. Cicavec. Je ryba. Správna odpoveď je cicavec. Nie. Yes. Otázka znie. Kto loví potravu? Lev alebo levica? Lev. Lev. Tak dáme obi. Či do. No, a nie je levica? Lev. Levica straží mláďa. Čo? What the fuck? Ja som úplne príklad. Ja som hacker. Na 3 hodine neskôr. Horavky. Mám takéto voloviny, vieš, ale to by som nemala jedno, že tu sa priberá. Nie. I'm just trying to get to you like I wanna make you mine. Wow. I'm just spending all my thoughts on you like I need you now. Wow, to mi vrátil mi naspäť. I'm just trying to get to you like I veľmi wanna make you mine. Yeah. I'm just spending all my thoughts on you like I need you now. To bol za jeden rok, fakt? No a teraz môžete vidieť, pojdeme zase na ľadový dom. A v inej forme, takže ideme hore vlakčikom takým malým, tak ideme na to. Máte sa na čo tešiť. O, tu nejaký pohreb je. Tu je pohreb Grécov, Erik. Pohreb v Grécov? No poď, Erik. Zvláštne je to. 10:34. Jako Monika. Ahoj, dobré. Toto je osobný vlak a tu ide do v Tatrách. Pamätáte si o jeden rok. Počujem.
Na cestu neskôr. Tak dobré, už jsme na starou Smokovce, takže toto jsme byli o jeden rok neskôr. Nenatáčaj. Ja nenatočím lúbku, iba natočím celé mesto. No však ja viem, ale nenatáčaj, práve chodíme. Ale práve chodíme a ideme do Vysokých Tatár, zase ideme mať späť do ľadových domčekov. Mňa ťahá sebo, ja chodím. A mňa ťahá sebo. Mám to si späť o jeden roku. Nie, ja sám nevládzem, kde v tom. Wow, nádherný kostol. OK, nebudeme to opakovať. Pojdeme v hrebienok. A tu čaká nám tento ale hrebienok. Ale ešte nie, pani. Tá elektrika. Čo to nesie nás? Ladový dom. A to je ladový dom. To vyzerá skoro ako hrad. Nevyzerá ako hrad odo mňa? Možno, ale určite v hriebienku nám to privieze. OK, sme pristúpili a ideme tu vnútri. Takže musíme trochu iné ponáhľať. Chalani, listky, dali ste pani učiteľke? Dobre. Pôjdem, kde musím ísť? Luka, kde si? Pôjdem tu asi. Toto lúbka. Tu musíš kliknúť. OK. Už ideme hore na zastávku. Už sa to na to teším. Ďaká. Tak Ríšo, poď. To je tá cesta, čo sme tu išli. Pamätá si ten, jak Aďo sa lako ten dinosaura, ten kostým? Áno. Jo, to je ten smer sem. Verím. Mol si hovoriť, že Ríšo, že vážne? Vážne. Jo. Pojdeme tu. Ty brzo, to je nádherný výhľad. To je dobrý výhľad. Nádherný je to. Tak čo, chlapci, ideme? Ideme na to? Tak... Pôjdeme späť do ľadový dom. Hej. O jeden rok neskôr. Tatranský dom História. O, tu sú ešte veľa ľadových domčekov. Wow. Na paráda. Tam sú farebné okna, aha. Tri ľadové obložníky.
Toto je úplne nové. OK, kým sme pozvali ľadový dom, vrátime sa späť dole. I'm betting you like people, and I'm betting you love people, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty of your honor. That's just how we live in my job. Who in the hell done paved the road wider? There's only one blow and one rider. I'm a damn shame on the one. Yes, it's a really short. Nádherný výhľad, čo? Áno. To sa mi fakt dobre páči. Zdravotník Ríšo. Zdravotník Ríšo, fakt? Áno. Pomáhaš to nemocného dieťa? Nie, kamože. OK. A teraz idem ukázať, čo som kúpil v suveníri. Na Starý Smokovec čakajúca stanica. Bol tam automat hromadne sladkostí a kúpil som si na 2 euro Kinder Bueno. A v tejto smere, čo sme boli tu na začiatku, tam bol suvenír a kúpil som si magnetku na Štrbské pleso. Kým si pamätáš tento staré video, čo som natočil 2 roky neskôr, tak si na to pamätáte. A keď hovoríme o Štrbské pleso, kúpil som si aj oplatku, lieskový orech. A to je všetko, čo som kúpil v suveníri. Tak toto je všetko z tohto videu. Určite si daj like a odber a mileš Anglicko. Jo. A mileš Anglicko. Či mileš Anglicko? Áno. Mileš Anglicko taký. Čau. A ty kým, a taký mileš Anglicko? Možno. A kým sa ti páči Anglicko, napíšte mi komentár. A krávna už by to zomrela. Volka, dostanete. Daj si pozor, aby si nepokázali nič. Kini Paolove, Kini Paolove, Damian. Ona to viděla. Opa! Nevadí, Kini Paolove.